Takže čaute. Keď som si to budol spávanie, úplne ma bolia ramena, alebo čo reálne. Celé ani to akože nevyzerá, ale fakt, ono to je strašné. A mám tetovanie, ktoré má vydržať 2 týždne vraj. Je to mega pekné, ľúbi sa mi to. Takže v poho. A teraz pôjdeme trajektom. Na nejaký ostrov, na ktorý ani nevieme, že na aký ideme. Pôjdeme na pieskovú pláž. Konečne ja potrebujem piesok na plátno. To bude, že cute obrázky, asi. Alebo neviem čo, ale určite to chcem natočiť na YouTube. Takže tak. A ešte vám dám nejaké zábery, lebo teraz čakáme vo fronte. Ale už sme skoro tam. Teraz išli naši kúpiť lístky. No a som teraz zvedavá, no. Letiaľ tu sú nejaké loďky, ktoré sme boli pozerať aj vonku. Tam niekde je ten trajekt len pred nami. Je jasné, že je veľa aut, takže tak. Teraz tam ide ten trajekt, hej. Že by mal akože odchádzať, ale ešte neodchádza. Akože čakám na to, ale veľako sa to nehne, no. Jakže nie, že už ho nevidím. Jakže ho nevidíš? To už nevidím. Ono to už ide! Tak ide, jasne, že ide. Vidím však, neboj sa. Ináč natáčam to, takže... Pá, uvidíme sa za chvíľku. Teda u vás za chvíľku, ale u nás za 30 minút. Alebo za 15. Nevieme. Ale ide furt nevieme kúpené, juhu. Už ideme na tom trajektóri, úplne sa toto hýbe. A už vidím aj loďky, tak som vám to ukázať. Ty kokos, my ideme, ja sa bojím. Tam sú nejaké lodičky. My sa nejak otáčame, alebo čo reálne. Toto mi neuveríte, reálne. Tu bola búrka strašná. My sme išli na námestie teraz kde sme to išli? Do Bielogradu a normálne všetko tu prší, fúka vietor, boli aj blesky, či hrmy, aj dokonca. To je strašný lejak a vôbec tu už nie je dobre. Ale zatiaľ